Kedy ste spolu rozprávali? Naposledy pred týždňom. A odtedy vám nepíha, alebo čo? Aký má mobil vypnutý, vybitý, alebo... Hneď akože vypína, no ako... Zvoní? Nie, hneď je vypnutý. Ja, že hneď, čiže nie je si... No, má vypnutý mobil pravdepodobne. Je pravda, že vám telefonoval aj z Luganska? Nie. Naposledy, čo telefonoval pred týždňom, tak bol v Donecku. Čo ja som sa vlastne pýtal, že vedia, ale čo stať, ako nejdeš, tam sa bojuje. A tu sa nebojuje. Tu nie je žiadna vojna. Aké je verziu, že mu niekto vzal to? Hej. Teórii, možno, že ho okradli, akože kompletne, že všetko. Čiže nemá ani mobil, ani pás, ak mu zobrali všetku dokumentáciu. Je aj to možné. Najhoršie je to, že nevieme, kto je tam vlastne zadržaný. Všetko je v štádiu samá teória, nikto nevie nič potvrdiť ani v našom úrade na Ukrajine. My už vám vlastne tiež nemáme veľmi čo povedať, pretože sme na tom takisto. Neuvažovali ste nad tým, že by ste sa sami vybrali tam na Ukrajinu a že by ste tam ako jeho rodina po ňom pátrali spolu s našimi zastupiteľskými úradmi, alebo bolo by dobre, keby sa aj médiá vybrali na Ukrajinu a troška si to tam priniesli stadiaľ nejaké správy zaujímavejšie ako... Lebo podľa tohto, čo mi hovorí ambasáda, tak nemôžeme sa dopatrať k informáciám, lebo že tam prebiehajú tuhé boje. To znamená, že tento informácií smerom na slovenské médiá asi tiež není celkom... No, ja som sa pokúšal aj s kolegami z ukrajinských médií, takých vplyvných, komunikovať, ani oni sa nevedia dostať viacej informácií. Všetko, čo som sa dozvedel, boli tie informácie, ktoré sme sa potom dozvedeli aj my oficiálne. Toľko vieme asi aj my potom. Čiže musíme čakať len, kým sa ukrajinská strana v tých oblastiach, kde bol